Tak vy k nám na Slovensku cestujete každý týždeň z Nemecka. Akú diaľku meriate, ako sa presúvate a ako dlhý čas tu trávite? Je to 1200 kilometrov, to viem podľa toho, ako sme chodili pravidelne autom do Martina, odkiaľ pochádzam. Ale my teraz nechodíme autom, ale lietame. Každú sobotu priletíme a v pondelok zase letíme naspäť do Hanovru. Asi toho máte dosť veľa, však ešte aj nejaké povinnosti. Čo všetko popri Let's Dance, alebo teda popri čom všetkom sa venujete ešte aj Let's Dance 3? No, je toho dosť, pretože ja vlastne Let's Dance vždy stratím 3 dni, takže mám 4 dni v Hanovri. A ja teda mám tanečnú školu a štúdio, v ktorom pracujem. Sú veci, kde som nahraditeľná, ale ja väčšinou dávam súkromné hodiny párom vysokej kategórie, kde ma nikto nemôže zastúpiť, kde potrebujú môj výkon. Takže všetko musím potom dohnať cez tie 4 dni, čo nie je málo. Ale na druhú stranu Let's Dance je naozaj veľmi, veľmi pekná šovka. A sú tu strašne milí ľudia, ktorých rada stretávam. A ja sa tu skoro až oddychnem, pretože je tu neuveriteľne vysoké nahromadenie sympatických, milých a veselých ľudí. A čo sa vášho pána manžela týka, ako on zvláda takéto cestovanie a čo všetko tomu on musí obetovať, keďže pokiaľ viem, za každým tu s vami chodí? No, on v podstate si viac menej oddychne. On to má ako 3 dni dovolenky. On sa tu prechádza po Bratislave, dáva si kávičku a inú kávičku a ide tam a vlastne nerobí nič, takže skôr oddychne, ale potom tie 4 dni v Hanovri zase tiež musím doháňať. A čo sa mu teda, či už tu v Bratislave, alebo na Slovensku najviac páči? Miška, was gefällt dir am meisten in Bratislava oder hier in der Slowakei? Ja, am meisten gefällt mir die Aufgeschlossenheit der Slowaken, der intelligente Humor und dass sie genauso lieb sind wie fast alle Menschen auf der Welt. Tak ja to preložím teda. No, že sa mu najviac páči otvorenosť Slovákov a ich inteligentný humor, ktorý má rád. A teší sa, že Slováci sú vlastne takí dobrí a milí ľudia, pravdepodobne ako všade na svete. Vy ste spolu už 8 rokov, ak sa nemýlim. Čo sa za tú dobu váš manžel naučil povedať po slovensky? Nech nám skúsi niečo povedať, dajte mu takú výzvu. No, nenaučil sa toho veľa, pretože my sme väčšinu času v Hanovri. Ale čo si vie, Miška, du sollst deine slowakische Sprache vorführen. Ich kann nicht viel, ich kann nur Lubim tia und dann noch Tikosa. Ktoré vám častejšie opakuje? No, ľubím ťa je častejšie. A ty koza som ho nenaučila ja, toho naučila moja kamarátka Ivica, tuším. Iva, díky. Poďme k Let's Dance 3. Čo sa týka jednotlivých tanečných výkonov tanečníkov, oni o sebe stále rozprávajú, akí sú strašne vyrovnaní a aké geniálne tanečné páry sa stretli. Vnímate to aj vy ako odborníčka, že je to naozaj tak? Tak je to jedno z najvyrovnanejších polí, pretože tam není žiadny absolútny antitanečník, ale myslím si, že tie rozdiely sú dosť veľké, hlavne čo sa týka rozdiel medzi Zorkou Soborovou a napríklad Vincom Lukáčom. Tak ako obidvaja sú svojím spôsobom dobrí, ale v podstate sa to nedá porovnávať. A kto je, keď sa zamerieme iba čisto na techniku tanca, kto je taký najlepší? Odhliadneme od výrazu a od mnohých iných kvalít, ktoré určite majú všetci. No, tým, že Zorka vlastne celý život robila tiež koordinatívny šport, má vysoké predpoklady na to, aby to tancovanie zvládla najlepšie. Ako to sa nedá nepovedať. Jednoducho je to tak. Ja sa ešte vrátim k tej Bratislave. Vníma váš manžel Bratislavu ako romantické mesto? Ob du Bratislava wie eine romantische Stadt empfindest? Ja, durchaus. Doch. Áno. A teda aj si to užijete, nejakú takú romantiku? Máte na to čas? No... Také večerné prechádzky mestom a tak, myslím. Tak ani moc nie, v podstate, keď sa to tak vezme, lebo ono je to na druhú stranu aj zase stres. My prídeme strašne unavení z toho Hanovru, jak sa tam naháňame a človek má aj veľa známych. Ja som tu študovala, veľa kamarátov, ktorých chcem vidieť. A v podstate to niekedy až vyúsťuje do stresu, lebo neviem, kedy sa mám s kým stretnúť a jeden termín za druhým. A
Tomu nikto neverí, ale to prekladanie je tiež hrozný job. Pretože ja to ešte všetko musím dvojrečovo, potom som z toho už sama magor. Ja odtiaľto odchádzam ako hotentov a myslím si, že za chvíľu nebudem vedieť žiadnu reč. Nachádzame sa v hoteli, v ktorom trávite čas, keď ste v Bratislave. A ak som dobre informovaná, tak tu býva aj Ivetka Bartošová, keď tu je. Áno. Aj sa stretávate niekedy nejak na chodbe, v Zatiaľ sme sa reštaurácii? vždy stretli. Včera sme mali úžasný rozhovor s pánom Pomeje, ktorý lietal ako zbesilý a hovoril, zajtra žiadna SMS-ka, Slováci prehrali s Čechmi, už je 6-0, už je 6-0, to je koniec. Ja ani neviem, jak to potom nakoniec skončilo, ale myslím, že to bolo tragický výsledok pre slovenské národné mužstvo v ľadovom hokeji. Ako sa vám tu býva? Dobre, ako je to naozaj dobre, ako miesto v centre mesta, kde človek nemusí mať strach, že nikoho nestretne. Ako veľa turistov, ja som prekvapená, ako strašne veľa turistov tu chodí. Taliani, Japonci, Číňanov dokonca som videla. Ja už si pripadám ako v Prahe, ja som netušila, že o Bratislavu je až taký veľký záujem. A aj teda stretávate nejakých ľudí, ktorí vás spoznávajú, že aha, tak to je tá porodkyňa z Let's Dance? Áno, aj vždy, keď idem potom na letisko, keď na zväzu, tak sa zastavíme na jednej pumpe, kde si kupujem časopisy, aby som mala trošku prehľad o slovenskom dianí. A tí páni vždycky už na mňa pokrikujú, pani D, zase idete domov. Pani D sa ujalo, Beďové pani D je dobrá. A neprekáža vám to? Nie, to je zábava.